Vítajte. Dnes to idem vyskúšať. Od týchto dvoch je už po obede je o čosi teplejšie. Zobral som si sem aj pivo, ale po pol hodine už ňom pláva ľad. Že až také moc teplo není, ale skúšam to. Ešte dám raz a pôjdem asi na čaj s rumom. Je to tam pekne, aj v jednom, aj druhom. Trošku sa oteplilo, ale furt to není ešte. Ale sú pekne aj tu obidva. Aj tuto. A pivko. Už piť nejdem, a už je čistý ľad. A idem na čaj s rumom a čaute. Vidíme sa pri ďalšom videjku.